tam fóssu. Fosí. No. A hore. Idem hore. Hore. Hej, hore. A tu je to platniček. Teraz. Idem hore. Dobre, Už vrtím? nie, ešte musím ísť. Teraz vrtím? Neuvrtím. Tam je on. To si vrtel. Ešte nie. Tam je vyhodený a je go. Ešte musíš dať buchnúť. No, dobre, teraz. Teraz je vnútri. Asi dobre si to uvedeme? Dobre? Len taký dym vidíš. To je ten, čo je tam aj nahodený v tej malej gole. Zasajduje. Nemal si zabrzdiť? Že by sa to ono. No teraz je to z jednej strany medzera troška od tej jednej platničky. Ja však to one. Idem. Jebem ja takú plaktu do piče, keď je aj tak motorka po ňom mokrá. Však akurát som to hovoril, lebo sme ti tam hádali bordel do toho kufra zadného. Že jebem na takú plaktu. keď mal rozsah. Čo? Čo? Nie, je to premaká. Premoklo. Toto si kde mali o ich? Ja sa pozri, čo to je za materiál, toto sa dáva, keď one. Do tohto. Dobre, Veď to je ona. Folia. Netkaná folia do piče, čo dávaš, keď tú kôru sypeš okolo stromčekov. Presne, originál. Prvý štart. Prvý štart. Vydať, máš vyradené? Toto dáš skúmať. Že ti jebe. Tak videla proti. Táto nejde naštartovať. Nesi ho. Koleso v poradku a bočo. Bočo v prdeli. Počkaj. Chalani, dajte mu prštený gelit, okamžite. Závada. Oni sa ráno bavili, že ti tam dajú nejaký igelit alebo čo. Ty bonzačka jedna. To si jebli po fajku igeli? Nie, jo, vyťali fajky. Kurvi. Ale koľko a tam boj? No igeli. No to je to zmontovať, keď máte sami.